Ja sa tiež zastanem, ak môžem, lebo nie naozaj, tiež som išiel a trošku som prekročil rýchlosť. Ale bolo jedna hodina v noci, naozaj bolo večer. Červená ma zastavili, dali tú otázku, či viem, akého dopravného priestupku. No. Ja vravím áno. A chcel som zašpásovať, vravím, že dáte mi aj tri možnosti. Oni, že hej, 100, 200 alebo 300 eur. Zlatý. No. Jeden český filmový režisér išiel nedovolenou rýchlosťou v uzavretej osade, zastavili ho policajti a policajt mu hovorí, prosím, pán vodič, išli ste nedovolenou rýchlosťou, a ten režisér povedal, súhlasím, je to pravda a žiadam najprísnejší trest, trest smrti. Ale to vykýve s nimi, no. Seba kritika, nie? To je dobrá taktika. Zastavil, ja mám ale výhodu, odkedy som mal istý príbeh. Toto bolo tiež v Čechách. Zastavili ma, hovorím, tak bohužiaľ, nemôžem meniť. To je nafotené, natočené. Prekročili ste rýchlosť, no tak musím vám dať tých, aj už neviem, koľko pár stokon. Nemôžem inak, nech sa páči, veľmi rád. A ako to bolo s tým zlodejom, keď ste strieľali? Som patrí medzi nich. Som sa chcel spýtať ešte, že ako to bolo s tým zlodejom. Ty si policajt?